Tá Far Away. Tá sprej proti smradľavým nohám. Tá rozhovorí, nie? Tá ideme sa pýtať. Teraz v tejto okamihu. Tá Robko? Tá. Tá môj zlatý, tá. Máš rád Kristen? Tak. Ona taká masne mladý ma teraz. Nepáči sa mi moc, ale sa mi páčila vo filme, lebo nemala masné vlasy. Tak Kristen, tá nám povedz. Tá máš rada toho Roberta Pattinsona, či ti leze na nervy? Tak vieš čo, takto ti poviem. Tá, počkaj chvíľu ešte. Tá čo? To som čo si ešte chcela povedať. Tá a čo? Tá Eminem. Tá ty nám povedz, tá ako sa ti repuje v tom novom seriáli Oši, Kalifornia. Tá v tom Oši, tá, no, tá tam sa mi nepáči, lebo má veľký nos a sa mi tam repuje celkom dobre, lebo si vždycky presím na moju tajnú metódu, a to je upečené hovno. No a potom sa mi dobre repuje a spím do noci noci. Kile YX. Tá, povedz nám. Tá, máš ty upravené oči, či si sa vytrhávaš obočie? Tak vieš čo, to takto ti poviem. Tak nestaraj sa ty do môjho života, lebo tá vidí, že mám zarastené obočie, tá za chvíľu sa mi zrastie. Tá nehovor, lebo tá vieš dobre, že si ho nevytrávam. Nikdy som sa ani vrchol nevytrhol, lebo ja sa nemám za čo hambiť. Tá pozri sa, aké mám krásne obočie. A ešte takto ti poviem. Tá tak som to presne myslel. Tá Kleopatra. Kleo. Tá povedz nám, tá ty, kde si zobrala tie zuby? Tá vieš, to taká tajná metóda lekárov je, že keď niekto zomrie, tak mu vytrhajú všetky zuby a taký starý detko, neviem, počkaj, on mal možno nejakých 35 rokov, tá jemu vytrhali, lebo zdechol, no tá a mám teraz také pekné belé zuby, lebo my im či homu vytrhali. No tá Hanka, tá nám povedz, tá, že či sa tešíš, alebo že takto, že či pôjdeš na svoj nový film Hania Montana the Movie, he. Tá vieš čo, to takto ti poviem. Tá jasné, že pôjdem. Tá ja som tam dal, tá život som tam dal, nie? Tá ja som hlavná udalosť, hlavná aktérka, nie? Tá jasné, že pôjdem. Tá chod si to obočie vytrhať, lebo tak keď vidím Kileho, tá to mi stačí. Tá vieš čo, tá Hanka, tá teraz mi povedz, tá zase sme ťa tu stretli na pláži, tá čo ty vyvádzaš furt celý deň? Tá okrem toho, že som na záchode a seriem si do haľa, tá chodím aj po pláži, nie? Tá a rada si čuchá po podpazuchy a prdím si do kroku. Tá vieš čo? Tá Hanna, tá povedz svojmu dačo koňovi, lebo nijak to musí môj chudák čúchať potom. Tá aby som sme tu čúchali. Tá fuj, tá už tá, nie? Tá čo si mu dala žrať? Tá už si nezasieraj, ty koňu. Tá už nezasieraj tu. Tá mi stačí čúchať to cez deň. Tá ešte aj konie to musia. Tá už nezasieraj dolo. Tá a som mu dala, víš čo? Tá brokoli žral, ale to nesmú konie, to nikomu nebral, bo som nemala na nič iné. Tá dobre. Tá ja ti verím, vieš o tom. Ale aj tak by... Ty nečúchaj moriť. Tá ty točko Dema, tá mi povedz. Tá koľko razy ty doma sereš? Tá vieš čo moja? Tak keď sa nažerem mesa poriadne, tak aj 4-krát denne. Ale to iba raz za týždeň. Lebo tá ja moc meso nežerem. Ja iba krvavý steak. Tá Katerína Brožová, tá nám povedz, tá prečo máš stále tak hore ruky? Tá vieš čo môj? Ty si sa to toho nestaraj. Tá išla som si milé poškrabať chrbát a ostala mi tak ruka, vieš, lebo to není sranda.
A už sa ma nepýtaj také veci, lebo ja som na to harklivá. Tá chrbát mi bude odteraz škrabať Joe. A je to pravda, Joe? No to sypiesz, że to prawda. To Boże, to... Boże, to już som veľa strávil v striptease bare też. Rovno pôjde mne skrabať chrbatikom. No ešte ma pýtala aj Miley, tá Hania, nie? Tá ešte ma pýtal aj Herr Pietro, aj starý Jan, lebo nie sa navzájom, vieš, ale potom... No to nič, aj Ashley ma pýtala. A Eša, tá nám povedz, hryzla si nechty nakedy? Ja som si v živote nechty nehryzla. Tá, čo som pes, kusaj, dáky, monsterovcov. Tá monsterovci to sú moja rodina, tá, ja nie som žiadny kusaj. Tá ja kedy som kusala, tak... Tá kusaj, tá kusaj, to je môj kamarát, ale ja nie som žiadny kusaj. Bo táto by som sa opičala po ňom, to ja nie som žiadna opica. Tá, ešte raz sa ma takú vec spýtajte, tak vám stredím. Tá vážený pán Lukáš Brížák, pán vám povedzte, tam máte dvojité brady také. Tá väčšinou mám dvojité brady. Tak keď si spravím aj tak trojitu mám. Tá trojitu mám len keď tortu dostanem. Ja, ale tam vám povedzte, tá ste vyšavičích nie do vláskyka Tá fuj, táto čo bolo? Tá Herinko, včera si mi hryzol nechty. Tá sa nehambíš. Tá Harry, tá je to pravda, že si mu hryzol nechty, tá ty nemáš svojich už, či čo? To je pravda, lebo ja som bol hladný a tam mne už všetky vyžral ten mŕtvá Adam. Tá Herinko môj, tá nezabudni, že dneska v kabinete, dobre? To zober si ten latex červený, ale červený, nie černý, lebo my tak keď sme sa hrali mamačku a psaka, nedobre to dopadlo, lebo tá si mysleli, že sme zlodeji, ale potom, dobre, nechaj tak doniesť moje, hej, dobre? Tak si to kamerujete. Tak zmizni. Tak teraz tu je kamera, tá prečo ste tu, tá idem sa práve zobliecť, idem sa práve vyšťať. Tá zmizni. Zmizni hneď. Tá pozri, ja stávam dole, gate. Až som si nedal, lebo tam mám pasok, ale teraz pozraj. Teraz sa zasmie, hej? Tak koniec. Teľové, nie? Tá preciťujeme lásku k tomuto mestu.